Do samotných útrob Kremnických vrchov sa vezieme autom. Je to príliš ďaleko od základného stanoviska a my sa tomu veru nebránime. Je približne po 7 hodine ráno. V hlave mi víria stovky otázok. Neviem ich utriediť, utíšiť. Každá by chcela von, byť zodpovedaná. Na monitoring prišli 4 dobrovoľníci, českí členovia tímu a ďalší sú samotní organizátori Tomáš a jeho priateľka Miška. Zapálenie pre vec samotnú, ochranu prírody a zároveň disponovanie množstva odborných faktov zo sveta fauny i flóry ma u Tomáša v skutku fascinuje. Čo presne robíte na tomto projekte? Tak tou hlavnou úlohou je monitoring. Rozmiestňujeme fotopasce po teréne, naozaj celkom dosť ich tu máme. A tým sa vlastne zisťuje migrácia zvierat, napríklad vlkov, kadiaľ chodia. Vôbec dôkaz o ich existencii, či v tej oblasti sú. A takisto zberáme genetický materiál týchto šeliem, medveďov a vlkov. Prosím ťa, čo to je ten genetický materiál? Tak môžeme povedať, že je to väčšinou trus. Ale aj teda srsť, keď sa nájde nejaký medvedí strom, tak môžeme nájsť pozostatky nejakej srsti. Áno. A ďalej sa tento materiál odovzdáva tiež štátnej ochrane prírody a vzniká akási tabuľka alebo prehľad o týchto šelmách a vďaka nemu sa dá aj zistiť celkový stav ich populácie. To znamená, koľko ich v tej oblasti asi tak môže byť. A takisto aj nejaké stravovacie návyky. Aký pomer stravy tvoria napríklad diviačia zver, vysoká, alebo aj tie ovce, ktoré sa často teda spomínajú. Otec mi neustále pripomínal, rob dačo, čo má zmysel. Minimálne pre teba a pre spoločnosť súbežne. Zber genetického materiálu je tu za účelom bližšie poznať veľké šelmy, ich stavy populácie a výskyt, ich život. Je to mimoriadne významná a zmysluplná činnosť, ktorá vnáša viac svetla do nejasného ščítania vlkov a medveďov. Ščítanie je často nafúkované poľovníkmi, aby im prešiel regulovaný odstrel. Hľadanie vlčieho alebo medvedieho trusu nám dalo chvíľu zabrať, no nakoniec ho nachádzame na viacerých miestach. Teraz nalievaš ten etanol. Teď dáme etanol a musíme tam dát přiměřené množství trusu, aby to stihlo odbourávat nežádoucí látky a aby se to nepoškodilo. Ta genetická informace. Takže se do té zkumavky nabere trus jenom zhruba o velikosti nechtu na palci, jenom tak, aby to bylo do spodu té zkumavky, do toho zobáčku. Všetko má svoj postup, krok za krokom. Celý proces zberu materiálu, presné určenia vzoriek, ich označenia, geografický charakter, lokalizácia a taktiež transfer. Když těch vzorků máme vlastně už dost, tak je odvezeme potom najednou na ředitelství do Banské Bystrice, kde náš kolega má vlastně uchovaný všechny ty vzorky. Vždycky po nějaké té terénní akci, kterou máme, tak se píše jenom nějaká krátká zpráva informační, kde jenom v bodech vlastně napsaný, kolik jsme sebrali vzorků, umístili fotopastí, jaký byly výsledky, jiný nálezy, mapy se k tomu přiloží a to se odevzdá i s tím. Když odevzdáme ty vzorky, tak potom na DNA se to vozí do Prahy na analýzu a potom na potravu to se vyhodnocuje tady na Slovensku a to se pak bude dělat vlastně celkově najednou, když z toho potom vyjdou údaje, vlastně minimální počet medvědů na Slovensku se z toho určí se z toho pohlavní struktura, samci a samice, celoplošně, ale i potom jakoby v jednotlivých regionech. Okrem trusu, členovia monitoringu zbierajú aj medvediu či vlčiu srsť. Medveď si rád robí masáž a masérkou je mu v tomto prípade príroda sama, presnejšie stromy. Tady je chomáč chlupů přímo v téhle vejšce asi, takže to nemůže být od prasete, protože prase to dělá do téhle vejšky a to je vyloženě od medvěda. Genetika se dá vlastně sbírat i z tady těch medvědích stromů, byť se to nedělá moc často, ale dělá se to tak a v tom případě se vlastně potom ta srst neukládá do těch sáčků a do zkumavek, co nosíme sebou, ale ukládá se to do papírových obálek, zase se vyplní lokalitní štítek, nalepíme to na to a to se pak neukládá v chladáku, ale normálně v pokojové teplotě a odezdává se to zase s těma vzorkama společně. Vzdeláva sa tým aj verejnosť a mládež. V neposlednom rade ich existencia, migračné trasy,
majú veľký vplyv na to, či bude človek do danej časti lesov zasahovať, napríklad ťažiť drevo alebo stavať zvernice, cesty a podobne. Ďalšou úlohou je nájsť a skontrolovať fotopasce, ktoré tam pred pár mesiacmi Tomáš a ďalší členovia už nainštalovali. GPS navigácia udáva polohu približnú, v okruhu zhruba niekoľkých desiatok metrov. Preto pátranie po fotopasciach si vyžaduje istú dávku trpezlivosti a najmä zdatnej kondície. Ešte koľko? Ešte 40 výškových metrov a mali by sme ho tam niekde nájsť. Takže to už sme skoro tu, hej? Tak poďme. Som rád, že ma táto skupina ľudí akoby vytrhla z panelových stien a betónovej korporátnej džungle. Začínam vnímať to mechanické odpojenie od zeleného sveta, od čerstvého nádychu a výdychu. A opäť nadobúdam vďaka týmto prostým elementom to nekonečné, mystické a zároveň tak prirodzené puto. Každý má to puto v sebe. Veľmi rýchlo ho resuscitujete. Prestanete multitaskingovať, ťukať do kláves, hľadieť do monitorov. Keď sa prejdete lesom, živým reálnym lesom, i vy ožijete. Zvieracie chodníčky sú zväčša v strmšom, menej dostupnom a nebezpečnejšom teréne. Mal som čo robiť, to udýchať. V prírode je všetko previazané. Všetko do seba zapadá. Balancuje si svojim prirodzeným vývojom situácií. Vyvrhnutý starý strom, aj s mohutným koreňom, zrejme po búrke, umožňuje šelmám útočisko či nocľah. A medvede v skutočnosti nespia celú zimu. Takže to je fake, hej? Je to také mylné, čo si možno veľa ľudí myslí a my aj vieme, keď chodíme v zime po kopcoch, tak častokrát vidíme stopy medveďov v snehu, takže naozaj to sú dôkazy, že nespia non-stop. Asi musíme ísť kúsok nižšie. Tak ja idem úplne k tomu bodu, kde to je naznačené. Musíme sa vrátiť, hej? Čiže sme ju možno prešvihli, áno? No, hej, že sme akože už nad ňou. Aha. Na nej. Toto vyzerá. Ako dlho sme ju hľadali? Pol hodinku. Pol hodinku, že? Ale stáva sa, že aj dlhšie sa hľadá. Jasné. Terén sa aj mení, po tých 2 mesiacoch to tu vypadá aj inak. Áno. A máme ich tu celkom veľké množstvo, takže nie všetky si detailne pamätáme. Takže skontrolujeme, čo tam máme, čo sa nám tu pohybuje.
Čiže našou úlohou je dnes ju skontrolovať. Áno. No, máme tu 106 záberov, takže teraz si tu tak pol hodinku pozrieme vlastne na takýchto nejakých miniatúrach, čo sa tu pohybuje a podľa toho, či tu tie zvieratá budú, už vidím, že tu niečo behá, tak ju tu buď necháme ďalej, alebo ju vezmeme. Nastavenie a údržba fotopasce je technicky náročnejšie. Nasmerujeme ju na nejaký zvierací chodníček a kadeľ tie zvieratá často chodia, aby sme videli pekne celú hlavu, aby to bolo aj detailne, keď je okolo toho. A dávame ich do takýchto kovových boxov, jednak je to aj kvôli stabilite. Zo začiatku sme tie fotopasce dávali iba na nejaký pás alebo na niečo také, ale medvede sa s nimi radi hrajú. Keď ju objavia, tak oni nie, že by ju chceli zničiť, ale je to niečo možno nové, nepoznajú to, skúmajú to a odvalia nám ju a potom sa nám skotúva dole a je úplne inde niekde, ako sme si mysleli. Hlavne to prírodzené chovanie. Nemáme tu žiadne zakrmovanie, žiadne návnady, takže naozaj vidíte to chovanie toho zvieraťa, ako sa skutočne chová. Vy týmto sledujete aj migráciu, teda pohyb zvierat. Oni sa premiestňujú istým spôsobom. Áno, to je dôležité vedieť, kadiaľ aj tí vlci napríklad sa pohybujú. Že keď sa vie, že v tej lokalite sa pohybujú vlci, medvede, vysoká zver, tak je nezmysel im stavať niečo do cesty. Pretože to potom budú obchádzať stále bližšie a bližšie k dedinám napríklad. Odmenou sú unikátne záznamy úžasných lesných tvorov. Je sa naozaj čím kochať. Druhá fotopasca bola namontovaná v nižšej výške stromu a zachytila niečo, čo aj samotných externistov veľmi prekvapilo. Pozrieme sa, čo na nej máme. Pustená bola. Ďalšia masáž. Ten les je hotový wellness. Teda tie zvieratá si vyrobili vlastný wellness. Nie len my, čo sa pasujeme za pánov tvorstva, sme vynaliezaví, kreatívni.
Ideme inštalovať ďalšiu fotopascu. Pri inštalovaní novej pasce musíte zapojiť svoju kreativitu a istú dávku technického rozumu. Púzdro na pascu malého prístroja pripevňuje Honza dômyselne ako zásuvku v byte. Vynorila sa mi spomienka, keď som sa ako malý chlapec hral na vojakov, pretože fotopasce, ktoré sú viac viditeľné, sa maskujú machom, hlinou, lístím, prosto všetkým dostupným prírodným náčiním v blízkosti. Čo si predstavíte pod slovom vlk? Mám tip. Obrovské vytasené tesáky, chlpatý, agresívny netvor, ktorý je odvekým nepriateľom ovečiek, krvilačná beštia, ktorej stekajú po podsánku horúce, besné sliny. Canis lupus. Sme tu s vlkmi od pradávna. 200 000 rokov pred Kristom sa objavili prvé jaskinné maľby. No povesť vlkov je veľmi zlá. Len málo ľudí pozná ich skutočný život. Ten môže postupne odkrývať práve vedecký výskum. Človek zviazaný strachom a predsudkami priviedol vlka na pokraj vyhynutia. Asi pred 800 rokmi vznikla rozprávka o červenej čiapočke. Nasledovali ďalšie, o kozliatkách, no počkaj zajac a podobne. A potom bájny vlkolak, vymyslená krvilačná bytosť, keď sa napije z vlčej stopy, alebo keď ťa vlk uhryzne pri splne mesiaca. Verte či nie, nič z toho mi nezabralo. Som stále ten istý 30-tník. Skúšal som to. 0 bodov. Pokiaľ sa nad tým už prozaicky zamyslíte, všetci majú o ňom predstavu, no naživo ho videl len málo kto. Je to skôr vzácny úkaz, náhoda, už len v diaľke ho zbadať. Dokumentaristi na jeho prítomnosť čakajú týždne, mesiace. Vlk sa skôr vyhýba ľuďom. Vnímame ho len ako mocnú bytosť s veľkými zubami, ktorá skolí svoju korisť. O tom, akí vlky vedú bohatý sociálny život vo svorkách, o tom, ako si vlčica dokáže osvojiť aj cudzie mláďatá, sa veľmi nehovorí. Vlk má zväčša len jedného partnera na celý život. Jeho strata znamená preňho neskutočne hlboký silný zármutok, bolesť. Majú taktiež dobre vytvorený dôchodkový systém, kedy mladé, zdravé vlky rozhrízajú veľké kusy mesa starším nevládnejším. Prosto vlčia hravosť, početnosť vo svorke len umocňujú ich spoločenskosť. A vlk je mimoriadne dôležitý pre prirodzenú autoreguláciu prírody samotnej, pre ekosystém. Drží rovnováhu v premnožení diviakov, zbavuje lesa chorých a slabých jedincov vysokej zvery. Na rozdiel od človeka svoju korisť ešte nikdy nevyhubil. Stále tu je a naďalej pretrváva stigmatizácia vlka a široká mediálna masáž. Stigmatizácia a strach. Dve mocné zbrane. Ako to tu je s lovom vo všeobecnosti? No ako sme zistili, tak nelovia tu iba miestni lovci, ale robia si tu akýsi biznis. Chodia sem trofejoví lovci z Nemecka, z Talianska, zo všade možne. V podstate ono to nie je nelegálne, ale je to naozaj veľká etická téma a malo by sa s ňou verejnosť zaoberať. A mali by sme sa sami seba spýtať, či naozaj chceme takto svoju prírodu a svoje vzácne šelmy nechávať na odstrel. A naozaj na zamyslenie je aj to, akou formou títo zahraniční hostia lovia. My máme zábery z fotopasci, kedy sa nejaký chodník lovecký naozaj doslova zametá, aby ten host nemusel prekračovať nejaké konáre alebo aby si možno nezašpinil topánky. Takže vyslovene sa s nimi jedná ako so šlachtou alebo niečím podobným. Aké máte vy osobné interakcie s poľovníkmi?
No samozrejme, polovníci nás nevidia radi nikdy, pretože zrazu je tam niekto, kto môže kontrolovať, čo sa tam deje. Takže častokrát aj nejaké agresívne chovanie, vyhrážanie sa, aby sme odišli a či máme povolenie vôbec niečo kontrolovať, alebo čo tam chceme v tej oblasti. Víš, jak oni to vnímají, takže se jim někdo jako kdyby cpe do jejich teritoria. Oni považují ty své revíry za svoje. Samozřejmě, ono je to malinka to jako jinak. Oni mají v pronájmu revír kvůli polovačke, zakrmují zvířata, v mnoha případech to zakrmování je opravdu hodně diskutabilní, nezakrmuje se v období nouze, zakrmuje se prostě proto, aby se vnadila zvířata, aby se mohla potom jednoduše střílet z velice luxusních, zateplených posedů a kazatelen. Takže určitě jako polovníci si myslím, že málo kdy vnímají lidi z ochrany přírody pozitivně, protože to je střet zájmu, dva světy. My se snažíme ta zvířata chránit, oni se je snaží lovit. Poľovník tvrdí, že komunikácia zlyhala, pretože nevie o prítomnosti externistov štátnej ochrany prírody. Genetický monitoring pro šoku na těch šelem. Je to externista. Viete čo, akože dobre vychádzam z vysokou školou, ale vždy sa ako ozvali, keď niečo vyšlo. Ale ste informovali. Ste informovali, o čopky tady probíhá monitoring těch šelem. Ako kremických vrchů. Áno, kremických vrchách. A ste informovali, že tady odebíráme genetický materiál. Ešte ako nikto mi nevral, akože štátne lesy alebo prenajímateľ revíru. Ne, šopka. Zvíte máme, ale šopka mluvať o tom, že to tady bude probíhat. Horári, tuto, lesná správa. Volali sme na Žarnovici, lesný závod, nevedia nič. Volal som hospodárovi, nevie takisto, bo sme to traja v revíri, čiže pokud chcete smlouvu vidieť, mám už telefón. Nie, akože nie je problém. Takto, ja už tu akože nepracujem, len ma požiadali o doprovod a ja som tu volala, keď robila hospodára. Som sa pýtala, nikto nič, lebo vieme, ak polujem niekde v inde, revíry a si víte, že to probíhá po celom Slovensku? Prebieha, ale tiež zaujímavé to, keď sme mali piatok schôdzu a informovali sme sa hospodára. Vravel, že niekto niečo povedal, ale nikto nič konkrétne. To bol jeho doprovod, jednoducho. Oni sem nejezdí sami, když si to zaplatí, my sebou mají nějaký doprovod. Áno. Buď někoho třeba, kdo se vyloženě stará o ten revír, nebo tady je asi nějaký okruh lidí, který ty lidi pak doprovázejí jednak na chatu. Áno. A jednak potom i naposledy včera, když jsme projížděli, tak těch lidí tam stálo víc, když tam měli to prase. Oni se snaží vlastně vyděsit lidi, aby do toho lesa nechodili, aby oni si tam mohli dělat, co chtěli. Ať už je děsejí medvědama, nebo střílením, prostě to je prašťa kůhoď. Oni potřebují les bez lidí. Asi rok zpátky, tak na podzim, sbírali fotoposti na tady ten hřebení úplně nahoře, tak člověk viděl dalekohledem, že třeba 4 auta jeli po tady té hlavní komunikaci a pak se po těch lesních cestách prostě vydávali dál a dál. Následne mi Honza objasňuje, kde je kameň úrazu. Niekto si sem chodí povyraziť, zastrieľať si, vypnúť od civilizácie, niečo si dokázať. Vyšlapali sme strmší svah pomerne ďaleko od civilizácie a tu sme našli obrovskú chatu, kde sa pravdepodobne stretávajú polovníci za účelom relaxácie. To je prostě to, no, že abys navábil toho medvěda. Kopyta vysoký. No, vypadá na strmčí. Doba nouze v nedohlednu, ale zakrmuje se tady o 106 v kremnických vrších. Zaujímajú ma predovšetkým dva pojmy, ktoré som predtým nepoznal. Stav núdze a prikrmovanie. Oni vlastne obe súvisia navzájom. Sú to dobré nástroje, ale nedodržujú sa alebo prekrucujú, ako sa komu hodí. Prikrmovanie je spôsob podávania potravy veľkým šelmám a vysokej zveri len za určitých podmienok. A stav núdze vyhlasuje štátna ochrana prírody. A to vtedy, keď sa podmienky stanú extrémnymi, napríklad keď je vysoká vrstva snehu a silné mrazy. Len v týchto chvíľach sa môže prikrmovať.
Vo všeobecnosti prikrmovať je možné zo zákona iba v čase núdze. Iba v čase núdze. Iba v čase núdze znamená, že žiadne prikrmovanie počas jary alebo v lete alebo na jeseň. Hej? Naozaj iba v zime, keď v podstate zver nemá dostatok prirodzenej potravy, čo ale vzhľadom na súčasné klimatické podmienky v podstate je úplne zbytočné. Prečo máme tendenciu alebo chuť zasahovať umelo do prírody? Prečo chceme byť za každú cenu pánmi lesov? Byť zvieraťom, tak sa sám na sebe zasmejem. Bol by to spontánny a veľmi úprimný smiech. Stopy po zlomených konároch čerešne dokazujú pravidelné návštevy prilákaného medveďa. Je to plocha, kde je porozhadzovaný potravinový odpad, respektíve krmivo. A oproti je okienko, kde sa pravdepodobne minimálně pozoruje to zvěra. Do nějakého stavu nouze, to znamená do sněhu, do mrazu, je ještě docela daleko, ale už je tady rozsypaná kukuřice, nějaký zrní, který třeba i pravidelně člověk vídá, když sbírá tu genetiku, to znamená v trusu medvěda. Ano. Samozřejmě to může vést jenom k domněnkám, co se tady asi tak děje, ale je prostě jasný, že ti medvědi sem chodí a je velice pravděpodobný, že se tu teda i loví, protože tohle není jenom obyčejná lovecká chata, tak jako ostatní tady v okolí, ale tím, že tady vlastně není v okolí žádný posed, tak víme, že se loví přímo z té chaty, z půdy, z toho okýnka. Tak, tu vysypu potravu, zrno pre vysokú zver a odhentadiaľ z okienka ju strelia. Ako na dlani, by som povedal. Stav núdze. Podľa mňa je v očiach verejnosti stále nejak zaužívaný taký ten postoj, že polovníci sú tí dobrí ujovia, ktorí krmia zvieratka, ktoré by bez nich neprežili. Ale toto je veľmi skreslený pohľad, pretože tí ľudia si často neuvedomujú, že my krmíme zver, ktorá nie je odkazaná na to, aby sme ju naozaj krmili, ktorá má dostatok potravy, vie si ju prirodzene nájsť. A veľakrát práve také zakrmovanie ľudskými potravinami dokáže tie zvery spôsobiť zdravotné problémy a môže vlastne v podstate na to aj uhynúť priamo. Alebo mať nejaké zažívacie ťažkosti a podobne. Já si myslím, že určitá skupina lidí se pořád staví do nějaké obrovsky nadřazené pozice, kdy máme pocit, že o tu přírodu musíme neustále pečovat. Aha. Prostě to je, a jako ať už těžbou, biznis, anebo pečovat jako nějakými pozitivními zásahy. Ano. Ale skutečná divočina vlastně nezná žádné takovéhle lidské zásahy. Ta medvědice má jedno, možná dvě medvíďata a ona je naučí chodit k těm posedům a oni pak nejsou u jednoho posedu. Oni samozřejmě jsou schopní ujít mnoho a mnoho kilometrů a chodí od posedu k posedu. Většinou je tam zakrmíno a ona je na tohle to naučí a tak si naučí chodit k vesnicím. A pak vznikají ty škody třeba na nějakých těch ovocných sadech, protože oni jsou schopní za jednu noc skutečně zničit ten sad, vylámat ho. Ale je to i důsledek toho, že za to môže človek. Jak je možné, že niekoho zakrmujeme stále, zver vysokú, dajme tomu, a potom sa sťažujeme o niekoľko mesiacov, že sú premnožené. To nedáva logika. Nebudem zakrmovať niekoho, koho potom následne hovorím, že ich je veľa.
Zatiaľ, čo sedíme v teple svojich domovov, tak na Slovensku prešiel úplne nelogický a bezvýznamný odstrel 50 vlkov, ktorý rozbije veľa vlčích rodín a prinúti tak ostatné vlky loviť najzraniteľnejšie zvieratá, tie domestifikované. Prečo ľudia lovili a lovia? Filozofia slova lov nahlodáva vo mne zvedavosť, pokušenie a zároveň zdesenie. Moja rovnica je s jasnou neznámou, lov. A akokoľvek sa za ňu snažím dosadiť niečo zmysluplné, súčasné, nič mi tam nevychádza. Milanova úvaha, zakladateľa celoplošného projektu Oko Zeme, kam spadá aj oko medveďa, všetko vysvetľuje. 47 metrů přibližně, 50 metrů. Od posadu až sem. Tady vlastně vidíš celý ten princip toho, že se střílí na velice krátké vzdálenosti, což znamená, že z tohohle úhlu pohledu mimořádně výkonný kulový zbraně, optika, dneska kvůli raticové zvery, povolené i noční vidění třeba v Česku, nevím, jak je to tady u vás na Slovensku. Takže jako střelit zvíře na 50 metrů, který je vlastně ještě zakrmený nějakým krmicím zařízením, je opravdu jako hodno malého děcka, že jo, prostě. Tak ono tady asi nejde o to, aby to byl nějaký fyzický výkon. Tady asi naprosto finálním výsledkem má být ten dobrý pocit z toho, že něco zabiju, prostě trefím s ním, pověsím trofej na zeď, že jo, prostě. Pro skutečného lovce není přijatelné, aby střílel na 50 metrů z kulovnice s optikou, s nočním viděním, zvíře, který je zakrmený a přijde tam v podstatě jako kráva. To si myslím, že skutečný lovec opravdu neudělá. Ale jako skutečných lovců je dneska málo, protože pokud si někdo chce říct, že je lovec, musí žít jako lovec. Žiješ v divočině, ne že jezdíš Mercedesem, ne že bydlíš někde, já nevím, v Bratislavě nebo v Praze a máš to jako po vyražení. Lovec žije v přírodě. Lovec se živí lovem a lovec to nemá jako zábavu. Je to prostě nutnost. A to je ten rozdíl. Pomaly sa približujeme k miestu, aké som ešte nikdy nevidel. Prví prichádzajú externisti ochranári. V tesnom závese šlapem i ja s kameramanom. V pozadí ďalší prichádzajú i dobrovoľníci. Tomáš im signalizuje zvýšenú pozornosť. Prenikavý hnilobný zápach vyráža dých všetkým zúčastneným. Porozhadzovaný zrejúci bioodpad je na obrovskej ploche. V učebniciach, v odbornej literatúre, na Wikipédii, v odborných výskumných štúdiách by ste márne hľadali. Určitá časť populácie sa domnieva, že tou pravou, prirodzenou a vyváženou potravou medveďov je pečivo, kuracie krídelka, výrobky zo supermarketov po záruke alebo zvyšky mliečnej srvátky a inej biokultúry. Monotónna frekvencia bzukotu múch ma irituje do nepríčetna. Je to tu ako na smetisku, ale má to jeden háčik, a síce, že stojím zároveň v srdci Kremnických vrchov. Zvláštny feeling. Po tele mi prešli, tieto volám negatívne zimomriavky. Naskytol sa nám neskutočne smutný obraz prípravy slovenského lovu. Čo to tu máme, prosím ťa? Tak tohle je jedno z těch horších krmelišť, co tady vlastně v Kremnických vrších nacházíme, protože
Tady tentokrát myslivci nemají kousek od posedu navozenou třeba jenom nějakou siláž nebo kukuřici, což je samozřejmě taky špatně. Ale tady jsou i otřesky masa, vypadá to na nějakou syrovátku nebo na nějaký zbytky mléčných výrobků. Ano. Je tady asi 15 hromádek kuřecích křídel, takže se jednoznačně jedná o vábení šelem, protože samozřejmě vysoká zvěř tady na maso nepřitáhne. Co jsme to tady prošli, tak tady jsou stopy jenom od medvědů a bohužel jsme tady našli i stopy medvíďat, což znamená, že pravděpodobně samice sem vodí mláďata, což nemusí být do budoucna vůbec dobrý, protože ona je na to učí, to znamená, ty medvíďata si na to budou navykat, chodit, jíst pod ty posedy, nebudou si přirozeně vyhledávat prostě potravu v lese a budou postupně ztrácet plachost. Oni se připravují lovit medvědů. Připravují si lovit, ale nevím o tom, nebo neslyšel jsem od kolegy ze šopky, že by tady v Kremnických vrších poslední dobou byla nějaká žádost o odstřel medvěda. Ano. Takže je to hodně zvláštní, ale nejenom kvůli medvědům, ale samozřejmě pro ně je zajímavý třeba i vlk nebo rys. A aké je řešení tohto problému? Tak tady z místa to úplně nevyřešíme nějak jakoby přímo, ale v podstatě jediný a nejefektivnější, co teď můžeme udělat, je to nafotit, vytvořit fotky, na kterých bude i otisk datumu a času a poslat to našemu kolegovi na šopku, který potom sepíše nějakou stížnost a bude se to potom řešit dál na příslušných úřadech, takže my jsme tady teď čistě proto, aby jsme to zdokumentovali i pro naše účely, to znamená, nemáme fotky, ale i videa a ukázat to prostě, dostat to ven. Dostat to von verejnosti. Přesně. V souvislosti. A teraz toto sa bude navážať pravidelně, alebo čo sa s tím stane, s tímto? No, na většině těch míst, které tady už jakoby delší dobu sledujeme, kde zakrmujou, tak naváží to tam pravidelně, většinou začínají v tuhle dobu to navážet takhle intenzivně. Většinou si třeba řepu nebo nějakou siláž navezou na jedno místo a potom to prostě po menších částech rozváží pod jednotlivý posedy, kde se vlastně v sezóně střílí. Takže velice pravděpodobně teďka v období té říje se to sem bude vozit pravidelně. Kde je největší problém tyto věci řešit? Myslím v zákoně. No, ja si myslím osobne, že legislatíva je v niektorých pohľadoch nedostatočná. Áno. Ale zase na druhej strane si myslím, že ak by úrady chceli túto vec riešiť, tak zákon im k tomu dáva predpoklady a dáva im možnosti. Čiže otázne je, že či vôbec kompetentné orgány chcú tento problém riešiť a či ho chcú vyriešiť. A chcú momentálne? V súčasnosti? Mne sa skôr zdá, že nie. Toto je skôr výnimočnejšie, že tie posedy sú bližšie stavané? Zákrmové místo je různý. Někde je to na dostřel, někde to mají, aby to nebylo tolik vidět, když se tam dějou tyhle věci, jakoby schovaný v lese, ale ta zvěř vám většinou vždycky na tu louku pak vyjde a to už je místo dostřelu, kde oni můžou lovit. Že? Já už jsem to říkal, že pro mě tohle nejsou lovci. To by se mělo označovat nějak jinak. Lovec je člověk, který si veme flintu na záda, vystopuje si zvíře a prostě pak ho může ulovit. Ako to zviera nič netuší, posed je ešte vysoko, presne vedia, kedy tam príde, takže to je poprava, to nie je lov. Začína sa mi zdať, že to je viac a viac bežné. Nie je to prvýkrát, čo sme našli obrovské kopy zakrmenia repy, kukurice, banánov a ďalších vecí. Takže mám pocit, že tá skupina ľudí, čo to robí, si myslia, že ich nemôže nikto skontrolovať a že sú možno páni toho územia. A možno na to sme tu aj my, aby sme na takéto veci začali upozorňovať, že by sa to nemalo diať. V současné době té přírody je reálně méně a méně. Těch zásahů do přírody, ať už jsou to výstavba, developeři, silnice, dálnice, zneprůchodnění prostě krajiny a tak dále, je jich jako příliš mnoho. A že ten úhel pohledu toho člověka, muže na tu přírodu, by se měl malinko transformovat, ne do toho frajera s tou puškou, který jako zabije tu bestii,
ale myslím si, že dneska je mnohem větší frajeřina odvaha ta zvířata chránit před těmi, kteřím se jim snaží prostě ubližovat. you